môžeme vidieť, ako predtým, ako sa zjavil pán Chaitanya a Goswamis, tak Krišnovia oni stáli sami, že? Krišna. Docela iba Krišna vlastne. Žiadna Radharani nebola vedľa neho. Dokonca, keď ideme do Južnej Indie, tak niekde sa tam, aj Udupy Krišna sa spomenul, alebo iné, tak sa tam uctieva Krišna samotný a keď sa spomenie meno Šrimati Radharani, tak niekedy sú rozrušení z toho tam miestnych vajšnov. Myslia iba samotného Krišnu. Govindaji stal sám, Gopinath stal sám. Takže pán Chaitanya Mahaprabhu, on dal všetkým týmto Krišnom, ktorí tam stáli, príslušnú Šrimati Radharani. A potom Govinda sa stal Radha Govindom, alebo Damodar sa stal Radha Damodar, Gopinath sa stal Radha Gopinath. To sú hlavné chrámy vlastne momentálne. Prečo to nejde? Aha, takže naša Gaudiya Parampara Jaya Jaya Radha Nama Vrindavana Jara Dhama Krishna Sukha Vilasera Nidhiyeno Radha Guna Gana Našurine Morakana Vahičika. Šrila Nadramal Thakur vo svojej slávnej Prema Bhakti Chandrike píše, že skláňam sa pred menom Šri Radhy. Jaya Jaya Radha Nama Vrindavana Jaya Jara Dhama. A sídlu Šri Vrindavanu, ktoré je miestom zábav Šrimati Radharani. Takže mali by sme vedieť, že Vrindavan sa hovorí, budeme pred Pušpanjali, ktoré bude po Arati, takže neutečte nikto hádzať lupienky našich božstva, Radha Krishna. Tak sa tam hovorí Radharani, pre Šrimati Radharani, mantra, a tam je, že Tapta Kančana Gaurangi Radhe Vrindavaneshvari Vrishabham Sukudari Pranamami Haripriya. Radhe Vrindavaneshvari, že Radharani, ona je kráľovna Vrindavanu, no? A Krishna, on žije na mieste zábav Šrimati Radharani, čo je vlastne Vrindavan, kde ona je kráľovna. No a Krishna on zložil aj tento slub, jak sme hovorili ešte na začiatku, že nikdy neopustí Vrindavan. Vrindavanam parityaja padam ekam nagacchati. Nikdy neopustím Vrindavan. A to nikdy nepovedalo Mature, že? Alebo Dvarake, že nikdy neopustí. Iba o Vrindavane. Nikdy to nehovorí ani o Vajkunte. Nikdy to nehovorí o žiadnom svojom sídle okrem Vrindavanu. Prečo to tak je? Už sme si to povedali. Lebo Vrindavan je miesto, kde žije Šrimati Radharani. Opustiť Vrindavan, opustiť Giriraja, Yamunu, opustiť Haj Vrindavanu, opustiť vrindavanské stromy, opustiť mesačnú noc, Šarat Purnima, to známe, nie? To bol vtedy Rasa, ten tanec Rasa. Zanechať spev a tanec zo Šrimati Radharani, kam inde by Krishna mohol ísť. A Narottam Das Thakur ďalej hovoril v tom bhajane, že ak niekto žije svoj život bez toho, aby uprednostnil uctievanie lotosových nôh Šrimati Radharani, tak jeho život stojí za nič. To je vlastne popis, alebo to je postavenie Šrimati Radharani v našej Gaudiya tradícii, povedzme. Ale jak sme hovorili, v Južnej Indii je veľa chrámov, ale keď hovoria o Radharani, tak sú z toho rozrušení. Ja som môžu opýtať, prečo nie Satyabhama, alebo Lakshmi, alebo Rukmini, ne? A nie sú aj rôzne podoby. Prečo Radharani? Takže Šripad Prabhupada Saraswati hovorí, že meno Radha je také dôverné, není počuteľné ani v pekle, není počuteľné v nebi, dokonca ani na zemi, dokonca v iných sampradajách vidíme, že ani sa nevyskytuje Šrimati Radharani meno alebo ani božstvo. Ale vo Vrindavane prídete do... Ešte aj neprídeme do Vrindavanu, ale už stoja taxikári v Novom Dili z Vrindavanu a už idú všetci za vami, keď vidia biele tváre hlavne. Radhe Radhe, Prabhuji, Vrindavan, 8,000 rupees, only. Dá sa tam dostať za 3,5 tisíc.
keď si jedna cez Rindávan, tak si. Takže, ale čo som chcel povedať, prídete do Vrindavanu a všetci vám povedia Radhe, Radhe. Nie je to počuteľné, ak sme povedali, v rôznych planetárnych systémoch alebo sampradajach, alebo vo Vrindavane je obyčajný rikšák, ktorý vlastne je taký, keď ich budete vidieť, budete chápať, prečo je ten príklad, že rikša, nejaký s bicyklom, rikša driver, taký chudobnejší, obyčajnejší, v Rajabasis, o predávači v Gamši, no. My sa v Gamši utierame, oni v nich chodia oblečení. Majú na hlave, okolo krku aj okolo pása, 3 Gamše, ne? Nie je teplo. Alebo nejakí predávači zeleniny, v obchode predávači, dokoľvek, každý vám povie Radhe, Radhe. Takže to, čo nie je počuť na Vajkunte, tak počujeme vo Vrindavane, že? Na každom kroku. Takže spievaním Šripad Prabhananda Saraswati hovorí, že keď niekto sa uchýli k lotosovej meno Šrimati Radharani, ak si niekto spomenie na sväté meno Šrimati Radharani, tak potom milióny a milióny rôznych duchovných praktík, ktoré dovtedy praktikoval, tak sa rozptýlia a sú úplne na nič. A osoba, ktorá vlastne spieva meno Šrimati Radharani, tak sa okamžite vzdá aj všetkých týchto praktík, lebo pochopí, že už nemajú žiadny význam. A ďalej hovorí, že keď niekto volá meno Radha, volá meno Šrimati Radharani, Jai Radhe, tak čo sa stane? Krishna vlastne, on si zapisuje rôzne hriechy. A on začne trhať z toho zošita všetky tie stránky, kde sú všetky tie hriechy alebo priestupky popísané, ktorých sa mohla osoba dopustiť počas celého života. Krishna to trhá preč, všetko zahadzuje. Povedzme, že niekto spáchal milióny a milióny priestupkov a hriechov a rôznych neprávostí a Krishna on má všetkým týmto naplnený ten aký notes alebo zápisník. A iba osoba zavolá, že Jai Radhe a príjma útočisko tým u Radharaniných lotosových nôh, tak Krishna začne trhať všetky tieto priestupky. Preto Prema Bhakti Chandrikesh, Narottam Das Thakur hovorí, že Krishna náma Gane Bahye, Radhika Charane Paye, Radha náma Gane Krishna Chandra. Že keď niekto volá meno Radha, tak určite získa lotosové nohy Krishnu. A ak niekto volá meno Krishnu, tak určite získa lotosové nohy Šrimati Radharani. Je veľa práve v našej učeneckej postupnosti príkladov dôležitosti uctívania Šrimati Radharani od našich ačarjov. Mám tu taký príklad Gaura Kishore Das Babajiho. On sa iba túlal vlastne vo Vrindavane 30 rokov a jedine čo robil, keď sa túlal po 12 lesoch Vrindavanu, poviem, že Vrindavan je len jeden z lesov Vrindavan, to máme čo? Madhuvan, Dalavan. Vieme ich vymenovať? Asi ne. Dalavan, Madhuvan, Vrindavan. Van je les Vrinda, je les Šrimati Vrinda Devi. Napríklad Vrindavan. Proste sa túlal po tých 12 lesoch Vrindavanu a jedine čo robil, tak hovoril: O Radharani, kde si? O Radhe. A hľadal vlastne neustále Šrimati Radharani a Krishnu. No a Šrimati Radharani on sa aj pýtala, kto ma to volá? A Šrila Gaura Kishore Das Babaji hovoril: ten, kto žobrel tvoju milosť, ťa volá, prosím, daj mi svoj daršan. Takže týmto spôsobom v našej tej Gaudiya Parampare môžeme vidieť, či je to, jak sme si čítali, Narottam Das Thakur, Prabodhananda Saraswati, Raghunath Das Goswami, Gaura Kishore Das Babaji. Môžeme vidieť, že to meno Šrimati Radharani je veľmi, veľmi oslavované. Máme len 15 minút, tak skúsim to dokončiť. Hovoríme tu už o tom mene dlho, tak by sme si povedali, čo to meno Radha vlastne znamená. Je to zložené zo 4 častí.
Najprv máme Ra, potom je A, potom je Dha a potom je zase A. Ra, A, Dha, A. Aha. Spolu je to Radha. Takže keď niekto povie, predstavme si, že niekto iba povie Ra, ešte len začína. Čo sa stane? Na popol zhoria hriechy z miliónov a miliónov zrodení. Ešte sme len povedali Ra, to je tá prvá časť. A všetky naše priestupky sú nám odpustené. Stačí povedať Ra. Tak poďme spolu. Ra. A keď niekto povie A, tak potom narodenie, staroba, choroba a smrť sú zničené. A. Takže máme Ra a A. A keď niekto potom povie Dha, tak potom, keď existuje nejaká nepriaznivá situácia, ktorá mala by prísť do nášho života v budúcnosti, tiež je zničená. Dha. A keď niekto povie na konci A, tak hádejte čo. Tak sa človek vráti späť domov, späť Bohu. A. Takže len počúvaním a spievaním tohoto mena Radharani sa očistí od všetkého hmotného znečistenia a dosiahne najvyššie duchovné túžby. Dosiahne sídlo ši Radhy a Krišnu Vrindavan Dham. Takže po vypočutí tohto všetkého, teraz by mali byť otázky aj, máme 10 minút, ale tu je napísaná otázka, čo som si pripravil, možno už niekto má, možno Martin ho už má v hlave, že keď bolo to meno Radha, povedzte mi, Radha, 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 keď sme ho tak oslavovali doteraz už hodinu, tu hovoríme o Radharani, no mene, tak na čo spievame Hare Krishna? To je otázka. Každý Gaudiya Vaishnava, čo tu sedí, alebo ste, by si ho mal položiť. Na čo spievame Hare Krishna? Tak budeme spievať Radha. Mahaprabhu, či Chaitanya Mahaprabhu nám dal, a o tom sme si aj hovorili zase na začiatku, keď spomnete o sláve spievania svätého mena, tak pán Chaitanya Mahaprabhu nám dal spievanie Hare Krishna Mahamantry. A my spievame Hare Krishna Mahamantry, nespievame Radha, Radha, Radha. Takže musí vystať tá otázka, či je naozaj to meno Šrimati Radharani také slávne. Či je, keď je najúžasnejšie, najčistejšie, najpoznášajúcejšie, najpriaznivejšie, tak nemali by sme potom spievať len Radha, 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 Radhe, Radhe celú noc a celý deň. Prečo spievame Hare Krishna? Keď prídeme ku Šrimati Radharani a povieme Radhe, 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 Radhe do ucha, tak myslíme si, že to bude tešiť? Nie. Nebude, správne. Jak vieš? Lebo ona chce, aby si spela na Krišnu. Áno. Šrimati Radharani si zapchá uši. Nerada počuje Radha. A keď teraz zase príjeme ku Krišnovi a povieme Krišna, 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 Krišna. Bude to Krišnu tešiť? Nie. Nebude. Prečo? On chce počuť Radharani. Áno. To chce počuť meno Radharani. Takže Krišna nerad načúval svoje sláve a Šrimati Radharani tiež. Ale keď prídeme ku Krišnovi, ako aj ten papagaj tam prišiel, a povieme mu meno Radha do ucha, tak sa začne chveť extatickou blaženosťou. A keď prídeme ku Šrimati Radharani a povieme Krišna, tak bude rovnako extázy. Takže ona bude z toho mať tiež transcendentálne emócie. A pán Chaitanya Mahaprabhu nás učil spievať Krišna, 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 Krišna. Prečo? Lebo ako Gaudiya Vaishnavia, jak sme už hovorili, Gaudiya, Gauri, že sa snažíme byť v tábore Šrimati Radharani, v jej partii. Preto nás pán Chaitanya učil spievať mena Krišnu. Lebo mena Krišnu pritajú Šrimati Radharani. Takže keď niekto, ja to rád hovorím, lebo sa to občas robí, a som z toho rád, že to poviem teraz, keď niekto spieva Jai Radhe, lebo chce napodobňovať Vrajabasis,
tak v skutočnosti priťahuje Krišnu. Ale tí, čo začnú spievať Hare Krišna Mahamantru, tak nepritiahnu nikoho iného, ako toho, čo chceme pritiahnuť. A to je pozornosť Šrimati Radharani, že? Takže Radha a Krišna, oni nemôžu byť nikdy oddelení. Stále sú spolu. Sú sampradaje, ak sme hovorili, kde uctievajú iba Krišnu, alebo dokonca, že vraj sú sampradaje, ktoré uctievajú iba Radharani. Ale Gaudiya Vaishnavovia uctievajú Šrimati Radharani a Krišnu spoločne. A môžeme to vidieť vo všetkých bhajanoch, že? Radhe Jaya Jaya Madhava Jaya Radha Madhava Kunjaya a tak ďalej. Rôzne bhajany, ktoré skompilovali naši ačariovia, tak je tam vždy Šrimati Radharani s Krišnou. Nikdy sa neospevuje len Radharani alebo len Krišna. Ako môžeme, je to taký pekný poetický, to je také poetické, to všetko popísané. Ako môžeme zobrať mesačné svetlo preč z mesiaca, že? To je súčasť, to je spolu. Alebo odobrať teplo z ohňa, alebo svetlo. Alebo ako môžeme oddeliť tú bielu farbu z mlieka. Alebo tú vôňu z pyžma. Tak týmto spôsobom aj Krišna a Šrimati Radharani sú neoddeliteľní, sú neustále spolu. Takže záver, teraz bude druhá otázka, ale predtým je záver, že spievaním mena Radharani je Krišna veľmi potešený a spievaním mena Krišnu je Radharani veľmi potešená. A potešiť ich je cieľom, jak sme zase hovorili na začiatku, Gaudiya Vaishnavov. Otázka číslo 2. Prečo teda nespievame Radhe Krišna, Krišna Krišna, Radhe Radhe, Radhe Shyam, Shyam Shyam, Radhe Radhe. Je to silná mantra z Nimbarka Sampradaje. Prečo ho nespievať, že? Takže, kto vie, určite všetci viete, že Hara, nie je nič iné ako meno Šrimati Radharani, že? Tam budú rôzne úskalia ešte, si to prejdeme teraz na záver. To je veľmi pekné rozobratie Hare Krishna Mahamantry na deň zjavenia Šrimati Radharani, úplne také mystické. Možno to nie každý z vás počul. Ja som to tu raz hovoril, ale na Radhaštami, takže kto si pamätá, kto nie, sa to veľmi páči. Takže Hara je meno Šrimati Radharani. A slovo Hara pochádza z koreňa slova Haranam. Apaharanam, a to znamená kradnúť. A čo teda kradne Šrimati Radharani? Je to jej meno? Niekedy ukradne Krišnovi flautu, že? A Krišna všade hľadá a všade chodí ten, kto... Vieme, že Krišna, keď začne hrať na flautu, tak všetko zastaví. Všetko sa zastaví v celom vesmíre. To je sila, teda, jeho hranie na flauty. Takže Krišna, on ukradne všetkým srdcia tým, že začne hrať na tú flautu. V Krišna knižke sú popisy, nie? Že Krišna začal na flautu, prestal fúkať vietor, všetky stromy sa prestali hýbať, rastliny, zvieratá zostali strnuté, vtáci prestali spievať a všetci len načúvali tomu. Takže ten, kto silou tej hry na svoju flautu ukradne srdcia všetkých, tak Radharani, ako Bhansi Chaurani, ten zlodej flauty, tak môže takto ukradnúť Krišnovi flautu a Krišna všade hľadá. Kde je moja flauta? Nevideli ste ju? A gopie sa smejú všetky, sakis sa smejú na tom. Pretože je to Radharani, ktorá ukradla Krišnovu flautu, ukradla Krišnov mysel a ukradla Krišnové srdce. Preto je to Hara, pamätáte si, no? Koreň slova, zlodej. A keď Krišna začne spievať Radharani sveté meno, tak mu ukradne všetko. Ono je taký popis, troška odbočím, že keď Krišna, on chcel stále opätovať lásku Gopi a Šrimati Radharani vo Vrindavane a on nevedel jak. Čokoľvek urobil, jak sme hovorili na začiatku, tak oni mu to dali ešte viac, tak on sa snažil robiť zase niečo a oni mu to ešte viac. A on nevedel, čo má robiť. Tak on im povedal, že tak si zoberte všetko. Že čo sa mám zdať, čo vám mám dať, čo mám spraviť, aby som vám to mohol opätovať, že to sa takto nedá, že ja už nemôžem žiť, musím niečo dať. Tak najprv mu zobrali flautu, potom mu zobrali
a za tú flautu dostal dandu. Tomu zobrali jeho oblečenie, krásne, žlté doty a drahokamy. Dostal šafranové rucho a tak ďalej, až mu nakoniec povedali, že aj tie tvoje krásne čierne vlasy musíš dať preč. A zjavil sa ako Sri Chaitanya Mahaprabhu. Krišna vlastne. A všetko mu zobrali doby. Ono je to tak viac popísané, ale som si tak spomenul. Je to v prednáškach, kto by chcel, stále tam sú. Sa volajú, že je to Gourangovi prednášky, je ich asi 60. Ja som ich prekladal všetky, 50 ich je. A sú na stránke Novej Kačakry preložené. Na YouTube stránke Novej Kačakry, to je od Amarendra Prabhu. Že si tam dal titulky? Ja som to prekladal naživo. Ale ty si tam sedel na tej lekcii a prekladal? Nie, ja som si ju púšťal cez Zoom a prekladal, že má taký Zoom. Tam je takýto fakt veľmi pekný popis. Vrindavanu a spojitosti vlastne Krišnu a Pána Čajtanyu. Takže keď Krišna spieva Radharani meno, tak ona mu ukradne všetko. Takže meno Radha je Hara. Ona, ktorá všetko ukradne. A takže my týmto môžeme volať na tú, čo Krišnovi všetko ukradla, aby láskavo ukradla aj naše srdcia k lotosovým nohom. Takže teraz vieme, čo je Hare. Krišna je Krišna, samozrejme. Hare Krišna, Krišna Krišna, Hare Hare. Vieme, prečo spievame. No ale teraz niekto zase môže povedať, že tá Ráma, ne? Prečo tam je Ráma? Prečo by mal byť Ráma? Niekde, keď hovoríme o tom, že spievame mena Radharani, tak sme sa dostali, že nie Radhe Radhe, potom nie Radhe Shyam, ale Hare Krishna, a prečo tam je teda ten Ráma? Prečo je Balarám, Parashurám, Sitaram, že? Na ceste uctievania Radha Krishnu sa slovo Ráma sa vzťahuje na meno Radha Raman. Radha Raman. Radha, Ra, prvá polka Ma, Madhusudana, alebo Madhava. Rama, ne? Radha, Madhava, Rama. Takže to máme Rama vysvetlené. A zase tam máme Hare, to je Šrimati Radharani. Takže keď je Radharani a Krišna sú oddelení, tak opäť ich dajú dokopy. Ra je z Radhy a Ma je z Madhusudany. Tak sa to spojí a je Rama. Stretnutie Radhy a Krišny vznikne z toho Rama. Slavika. Šrila Bhaktivinoda Thakur o svojom Bhajan Rahasya Harinam Chintamani opísal, že pôvodne sú Radha a Krišna spolu ako Hare Krišna, Hare Krišna. Ale potom čo sa stane? Sa oddelia. Radharani volá na Krišnu. Krišna, Krišna. A Krišna zase volá Hare, Hare. Zlodievka mojej flauty, zlodievka mojho srdca. A potom zase kopie si myslia, no musíme ich dať dokopy. Takže teraz už ich dajú dokopy, ale už to nie je Krišna, ale je to Ráma, alebo je to Rá ako Radha a Má ako Madhusudan. No, takže vznikne Ráma. To je už druhá polka Mahamantry. Takže to je stretnutie Radhy a Krišnu. Takže zase máme Hare Ráma, zase sa spojili. A zase sa oddelia, tak Radharani volá na Rámu. Ráma, Radha Raman, o Radha Raman. A Krišna zase volá Hare Hare. To je posledná časť Mahamantry, že na Šrimati Radharani. Že zase sú vlastne potom oddelení. Pochytili ste to celé? Dobre. Takže máme Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Hare Hare. No a oddaní ich nechcú nechať oddelených, takže znova začnú. Hare Krishna, Krishna Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Hare Hare. Takže my udržiavame stále spolu a preto musíme neustále spievať Hare Krishna, Krishna, Hare Hare. Hare Rama, Rama Hare Hare. Šrimati Radharani ki jai, Shri Radha Shyam